gol dával Julko. On je gangster, čavale. To ten čaval je gangster. Pozrite, tam môj oco. Auto. Ide BMW, bum, tam je. Hrajte! Tam sú decka. Tam je to tá Čunga i Jasminka. Ale tu sa hrá, viete to, jaké je. Pozrite, Števo, jaký je dobrý. Dáva gól! Sí! Nedal gól. Gól dával. Idete si na penalty. Bičo Brondele Alex. Dobre, ide nuk Alex. Čakajte! Počkajte! Počkaj. Pozrite, tam je lopta. Tam je čavale Števo. Tu je brankár, viete. Ide. Dnu. A tu je Neur. Červený Neur. Ideš. Jo, vychytol von. Ide Julko. Do 3 si dávajú. Alex, varí mi! Buj, Riňa vymeň! Vybral. Tu ide ku mne lopta, pozrite, jak vím prásnem. Pozrite, tu je lopta. Pozrite, tam je Julko. Vidíte, jak som mu upásol? Pozrite teraz gól, Pozrite, môžem vám blížiť. Čistý, ne. Ideme si setnieť. Lebo Julko nevie toto pripujkovať. Hej. Vybral. Dávajte župy do piče! Máme tu Menge, zase nič. Amen, tu Menge Baša Vahas. Tu Menge Romale. Pani učiteľka! Pani učiteľkačka, kurentu nám domuj! Pani učiteľkačka, kurentu nám domuj! Ja, to viete, to je Flippy, to jak sa volá? To s ňom. To my ju tak voláme, Jasminku. Pani Ačka, lebo na TikToku sa robí, že ona je Ačka. Dával gól. Koľko je, Julko? Ty máš koľko? 1-0. Je to perfektné. Čistý gól, 2! No idete, more, čo jaké slabé, pozrite, blížim vám pri bránky, jak žobra venka. Vybral, ide ku mne lopta. Hore na mňa nevyšľakuj, lebo Jasminka sa robí, že ona je Ačka. Ačka by si zdechla do rana. Aby si zdechol do rana. Vyhral Julko, Nie. Jak sa rozprávaš s pani učiteľom? Viete to, ja som mu hovoril, aby sa... Pozrite si, jak sa... Pozrite, nedá gól! Riňa, vy mi nedáš gól! Prejnovské neste satkam do Pindrote Perelas. Nedal gól. Prejnovské neste saliskam do Pindrote Perelas. Dike nekana
Chavale, usko nervy kuren. Kerakana. Gol! Chavale! Daj ruku. Chavale. Somebody boss. Vyhral! Jej!